Kde bolo, tam bolo. Bolo jedno staničkovo. Jedného 17. marca sa zobudil James. Havária. James sa chcel ísť povoziť. Išiel. Vždy pred prácou sa James vozil, aby sa trocha prebral. Išiel s kratkou. Išiel. A išiel. Tak išiel. James išiel. A cestou odbočil doľava. Tak išiel do mesta. James išiel cez mesto. A zrazu tam stál policajt. Prečo stojíte v strede ulice? Povedal James. Kontrolujeme, či tu nie sú zlodeji, povedal policajt. Tak dobre. Ináč, ako sa máte? Dobre. A ty? Ja sa mám dobre, povedal James. Vidíte to? Niektorí nedodržujú pravidlá. Nevadí, ja dodržujem, povedal James. Tak to som rád, povedal policajt. Nuž tak dobre, musím už ísť. Maj sa, hovoril policajt. Tak James odišiel a policajt tam stál. James išiel. James došiel do stanice a chcel sa zaparkovať. Tak sa James zaparkoval do stanice. Tesne pred večerom prišiel Chruido aj s Jamesovým vozíkom. James, máš ísť doručiť balík, povedal Chruido. Jasné, povedal James, tak išiel. James si dal voz a Chruido mu uhol. Maj sa, Chruido, maj sa, kričal na ňo Chruido. James išiel. Pôjdem tentokrát s kratkou. James chcel ísť s kratkou, až keď tam prišiel Tomáš. James, touto cestou určite nechoď. Aj tak chcem ísť s kratkou. Nož ale som tu ja. Dobre, a prečo tady nemôžem ísť? Pretože pri moste sú skaly. Prosím ťa, chodím tady už celé roky. A žiadne skaly som tam nevidel. Ale naozaj, James, prečo mi neveríš? Naozaj sú tam balvany. Raz som tam ostal aj celú noc. Neboj sa, Tomáš. Určite tam nie sú žiadne skaly. Uvidíš. Idem teraz doručiť balík, pretože nechcem meškať, povedal James. Dobre, choď. A potom uvidíš, že som mal pravdu. To ešte uvidíme, povedal James. Tak išiel. Aj Tomáš išiel do stanice. James išiel namosúrený a zamyslený, že skaly, to sa mu povie. Žijem tu už celé roky, jasné? Čo to bol za zvuk? Kričal, bál sa James. No tak, James, tu predsa nie sú žiadne balvany, žiješ tu už celé roky. Kričal James. No neboj sa, James, žiadne skaly tu nie sú. Pomoc! Som tu uväznený. Tomáš mal pravdu. Naozaj sú tu skaly. Aj keď neviem, prečo som ich tu predtým nevidel. Nie. Za chvíľu bude večer. A ja nedoručím balík včas. A ešte tu aj zostanem trčať, povedal James. Tomáš mal pravdu. Mal som ho počúvať. Hádam
a ma do večera zachráni, povedal James. Už bol večer a Tomáš sa o Jamesa strašne bál. Kde je James? Povedala Vestriga. To práve rozmýšľam, povedal Tomáš. Choď ho hľadať, povedala Vestriga. Dobre, idem, povedal Tomáš. Idem cez mesto. Či sa tam náhodou neobjaví, povedal Tomáš. Už bol večer. Už je večer a ja som ešte nedoručil ani balík, sťažoval sa James. Dúfam, že ma tu Tomáš nájde, lebo ak nie, tak som v poriadnej kaši, povedal James. Určite si nejak na to spomenie. Dúfam, povedal James. A bude to necelých 10 eur. Jasné. Hej, vy tu čo robíte v noci? Zbierame peniaze od policajta. Zabudnite na peniaze. James sa stratil. Musíme ho ísť nájsť. Kde si myslíš, že je? To práve neviem. Preto som ho išiel hľadať. A naozaj nevieš, kde je? Neviem, povedal Tomáš. Už podľa mňa viem, kde je. Ale preto potrebujem pomoc od niekoho silného, povedal Tomáš. A kto je to? Povedal Gargers. James tam bol už celé hodiny. Asi ma Tomáš nezachráni, povedal James. Ostanem tu uväznený navždy, povedal James. Až keď tam došiel Bagger. Bagger! Tomáš! Neboj sa, James, vytiahneme ťa odtiaľ a ty pekne doručíš svoju donášku, povedal Tomáš. Bagger naložil kameň a odložil ho preč. Tak bola cesta voľná. Ďakujem, Bagger, povedal James. Tak rýchlo išiel doručiť donášku. Akurát tam James došiel. Je tu donáška? Ďakujem, James, povedal Tomáš. Aj ten Ujo sa volá Tomáš. Dobre, maj sa, povedal Tomáš. Tak išiel James. Tomáš ho čakal na konci rozdvojky. James tam došiel. Chvála Bohu, že si ma našiel, povedal James. Dúfam, že si tam nebol príliš dlho, povedal Tomáš. To by si mal ty vedieť. Ty si ma nezachránil, povedal James. Dobre, prepáč, povedal Tomáš. Tak išli všetci. Aj Bagger. Tak sa všetci zaparkovali. Bagger sa vrátil do paláca. A James bol rád, že ho Tomáš zachránil, ale že doručil hlavne poštu. A rozprávky je koniec.